Dobrý deň. Zháňate súčiastky na iPhone, iPod alebo iPad? Tak ste správne na adrese iPhonesúčiastky.webnode.sk. Na tejto stránke nájdete množstvo rôznych súčastí telefónov za vynikajúce ceny. Vyberiete si podľa obrázka alebo podľa menu, kliknite na príslušnú časť, otvorí sa vám stránka, kde máte základnú ponuku toho, čo vám ponúkam na predaj, a pod každou stránkou je objednávkový formulár, ktorý keď vyplníte, dostanem od vás e-mail s vašou objednávkou a hneď sa vám ozvem. Môžete sa presvedčiť naozaj vynikajúce ceny, napríklad Digitizer na 3GS s nálepkou za 11 eur, alebo zadný kryt na 3GS za 10 eur. Prajem vám príjemné nakupovanie.